Áno, prosím, podporná linka pre zúfalých rodičov, nech sa páči. Dobrý deň, pani. Dobrý deň, áno. Áno, sú Vianoce? Áno, sú Vianoce. Áno, aj vám šťastné, veselé. Áno. Ste nahnevaná. Áno. Aha. Tento rok si dostali opäť dieť? A vy takto pravidelne, hej, na Vianoce rodíte? Počkajte, pravidelne znamená koľka... Už 6. dieťatko. Pod stromček. Aha. A to vydávate, nie niekto... Od vás, áno. Aha. Vy ste teraz nahnevaní... Áno, pretože manžel tvrdí, že to... Aha. Čiže manžel vám tvrdí pravidelne, že to je jeho darček pod stromček, hej? Áno, čiže nič iné nedostanete. A vy stále vlastne odrodíte, akorát na Vianoce. Aha, takže vy kvôli tomu nenávidíte Vianoce. Áno. Tak každý rok dostáva to isté a ja by som ich nemal rád, samozrejme. Áno, rozumiem. Takto, a vy čo manželovi pravidelne kupujete? Ponožky. Ponožky. Jasné. A trenky. Áno. Rozumiem, tak ja to chápem. Trenky sú praktická vec. Áno. On ich potom vždy na tie Vianoce dá dole, aby boli na ďalšie Vianoce ďalšie. Jasné. No, takto, pani, ja by som vám odporúčal... Áno. 6 detí, Vianoce, nenávidíte. Jasné, rozumiem. Takto, skúste parádne rozprávky. Áno, tie vám tie deti vedia naozaj zabaviť. Budete mať čas na seba. A vy nechcete mať čas na seba. Ja rozumiem, aby tie ďalšie Vianoce, ale tak budete mať čas na niečo iné. Môžete si zahrať tenis, dať si kúpeľ. Áno, pani. Parádne rozprávky.sk. Áno, 33 hodín rozprávok. Áno, presne tak. Tak, výborne. Pani, ja viem, že teda tie Vianoce moc nemusíte, ale tak aspoň dáme si motto naše, hej? Život vie byť krásny aj s deťmi. Haló? Tak. Na budúce. Dovidenia.